Fotbal je fotbal, ale i fandové hokeje mohou na internetu vesele manažovat, třeba s Powerplay manažerem. Takže Powerplay manažer je vlastne onlineový herný športový portál, ktorý je produktom slovenského vývojárskeho tímu a jeho cieľom je vlastne dať dokopy fanúšikov športových manažerských hier. A jak vlastně vypadá hraní z pohledu uživatele? Tak to hranie v podstate simuluje ako keby jeden reálny športový tím, ktorého ty si akoby majiteľom, generálnym manažérom a tvojim cieľom je postúpiť s tým tímom čo do najvyššej ligy, ideálne vyhrať prvú ligu, následne sa dostať do Ligy majstrov a podobne, presne tak, ako je to aj v reálnom živote. S tým rozdielom, že v reálnom živote jeden človek nerozhoduje o všetkom v tomto týme, kdežto u nás rozhoduješ úplne o všetkom, od výstavby zázemia, štadióna a od tréningu hráčov, kupovania a predávania, čiže komplexná starostlivosť o taký tým. Jak se hra liší od konkurence typu Hat-Trick? No, v podstate dalo by sa povedať, že táto hra má tri základné rozdiely. Prvý z nich je ten, že je pomerne nová a to znamená, že najväčší problém týchto hier je, že keď sa zapojíš do hry príliš neskoro, tak už ostatné týmy sú tak ďaleko rozvinuté, že je problém ich naháňať. Hra je momentálne v 3. sezóne hokeja, to znamená, každý nováčik, ktorý príde, má ešte stále šancu hrať o tie najvyššie pozície. A ďalej, hra je podstatne intenzívnejšia, čo sa týka hrania v tom zmysle, že napríklad na Hat-Tricku sa hrá jeden ligový zápas týždenne, u nás sa hrá 3-krát plus ešte národný pohár, čiže každý deň sa niečo deje. No a posledným rozdielom je, že u nás československá komunita práve je dominujúca a je to ako keby taká čerešnička na torte, kde sa ľudia stretávajú aj mimo tohto internetového prostredia, sú tam veľké komunity, stretnutia a tá hra ako keby je šita československej komunity na mieru.